Ďalšia tučná challenge. Prejdi od Mekáču po iný. Minule som prešiel od Mekáču, ktorý bol pri Dubni, k tomu, čo je na námestí v Žiline. Tentokrát sme ale laťku nastavili trochu vyššie, a to prejsť k Mekáču, ktorý je v Dolnom Hričove. Prvá fáza. Suchá cesta od železničnej stanice po koniec Žiliny. Cestu so mnou absolvoval kamarát Samo a väčšinou sme šli podľa mapy. Ja tu šlapem hore takýmto kopcom jak kokot a sa nepovie, že sme zabudli odbočiť tam dole. Tak to je fantázia. Ešte sme šli trochu po suchej ceste, čo bola pecka, ale potom sme sa jebali hore k Dubrovníku, kopec všetkých kopcov. Sneh sa striedal s blatom, čo hodnotím tak na 11 bodov z Richterovej stupnice. A keď sa ma niekto spýta, či tie zábery sú spomalené, alebo idem tak pomaly, tak dostane kopačku na solár. Keď sme sa dostali hore a moje srdce prekonalo 2 infarkty, tak nasledovala fáza Žilinská Lehota. Chvála Bohu, že sme už nešli do kopca, lebo to by som fakt nezvládol. Terén alias samé blato, kde som chvíľkami vyzeral jak Axat, ktorý zapadol. Minimálne váha bola podobná. Pri cintoríne v Žilinskej Lehote, kde som skoro aj skončil, sme pokračovali smer Dolných Hričov. Ak takúto túru zvládne taký divočak ako ja, v takomto počasí, tak od dnes nemá právo nikto na výhovorky. V Dolnom Hríčove, keď som si myslel, že je všetkým nástrahám koniec, tak sme si vybrali takú trasu, napravo bolo pole plné divočákov, naľavo diaľnica a vedľa nej cesta prvej triedy. Proste denti. Keď som však zbadal žiaru Mekáču, pridal som do kroku, kde sme zrýchli z 3 km za hodinu na 3,2. V Mekáči samozrejme padlo jedno megmenúčko a na záver som si zobral ešte takýto fajný doťuk.